môžeme štartovať. Poprosím časomeračov. Čo len nejak normálne na to. Jo, snažím sa. Nahrávam. No a na trati máme ďalšieho zástupcu zboru dobrovoľných hasičov z Vigantic. Vedí sa na prvej disciplíne rozstavuje hadice za výdatnej podpory svojich kolegov. Za chvíľučku je na mete 60 metrov, áno, odhodil prúdnice, to znamená, boli roztiahnuté hadice, tak ako majú byť. No a začína sa zvíjanie hadíc. Krásne, Turek, super. Perfektní. Poď, sa vejde. Krásne. Poď. Krásne, jdeš, krásne, úplne super. Na luxus, tak. Poď. Super, a poď nahoru, poď, ale. Vyskoč a jedu, pod Voltober, poď. Co podu, po třech. Poď nahoru, poď, jedu, poď. Veľké zábery, veľké. Tahej. Přehoď. Tak pekne jdeš, poď, ešte. Krásne, poď. Tak a potáhnem, pekne. Krásne, poď. Poď, už si skoro na konci tunelu, poď. Krása, úplne luxus, poď. Takže ja, tahej, poď. Záber. Poď. Krása, poď do toho, ešte kosek, poď. Poď, ešte. Super, poď. Tak ale zvykni to, ešte, krásne. Poď. Zvykni. Krásne to je, poď. Krása. Tak je lehká, poď, záber. A Davidovi s ňou a dělaj. Super, úplne luxus, tak. Ešte jednou. No, poď do toho, poď. Tak ale jedu. Momentálne máme na trati súťažiaceho z Českej republiky SDH Vigantice. Momentálny medzičas je presne 3 minúty a súťažiaci sa nám nachádza už na disciplíne prenos vodou. Momentálne obieha okolo Kužeľa a vracia sa tam naspäť. Perfektní, je výborný čas a zaradí sa medzi tých najlepších pretekárov. Už zostáva len odložiť bandasky. Dávaj, je to dobré! Posledné dve disciplíny. 2-metrová bariéra, ktorú by mal prekonať bez problémov. Áno, už je hore, takže sa je prekonať. A posledná disciplína dobieha do cieľa. Naozaj to bude výborný čas za všetkého pod 4 minút. Už ho chýba naozaj len kúsok do toho cieľa. Zapojiť a dobehnúť. Výborne.